V novembri 2015, hneď potom, ako matka krivo obvinila otca, žiadal otec psychologickú analýzu rodinnej skupiny. Otec v januári 2016 informoval psychológa Gabriela Hrustiča o rizikách, ktorým bola maloletá vystavená starostlivosti matky. Otec uviedol, že matka nemala minimálne zručnosti potrebné na dobrú starostlivosť o maloletú, keďže nemohla poskytnúť maloletej zdravú výživu z dôvodu vlastných porúch stravovania, depresie a iných porúch odospievania, ktoré mal posúdiť psychológ. Otec informoval psychológa tiež o vysokej úrovni agresivity matky počas decembra 2015 v otcovom byte vo Viedni, kde matka krivo obvinila otca za prítomnosti jeho rodiny zo sexuálneho útoku na maloletú. Psychológ však informácie poskytnuté otcom ignoroval. Počas spoločného stretnutia rodičov a psychológa vo februári 2016 mu otec odovzdal DVD s informáciami a dôkazmi, ktoré dokazujú to, čo otec nahlásil. Psychológ odmietol prijať tieto dôkazy na analýzu. Vo svojej záverečnej správe však nepravdivo poukázal na to, že skutočne analyzoval DVD dodané otcom. To jasne preukázalo, že správa psychológa bola nepravdivá a úplne zaujatá s cieľom chrániť matku a nie maloletú. Otec nahlásil túto situáciu súdu zaslaním spoľahlivých dôkazov a žiadal novú psychologickú analýzu. Sudkyňa Anna Klepáčová však ignorovala dôkazy zaslané otcom a požadovanú žiadosť zamietla. Toto rozhodnutie sudkyne odsudzuje maloletú na to, aby bola obeťou zanedbávania a týrania matkou a starou matkou. Dieťa začína trpieť vážnymi zdravotnými problémami, ktoré matka skrývala od novembra 2015 do februára 2017, keď rakúski pediatri zistili, že maloletá zažíva dlhodobo chronickú zápchu. Dňa 17. februára 2016 zrušil odvolací súd rozhodnutie sudkyne Anny Klepáčovej, ktoré obmedzilo otcovi možnosť byť s maloletou iba v prítomnosti matky a rozhodol, že maloletá môže byť s otcom vo Viedni 10 dní za mesiac bez prítomnosti matky, ale bez práva spať u otca. V marci 2016 doručil psychológ Gabriel Hrustič súdu svoju nepravdivú a zaujatú správu. Táto správa ďalej splnomocňuje matku, ktorá začína vykonávať kroky odsudzovania od otca a nedbanlivosti voči maloletej, psychologické násilie voči otcovi a začína od otca vyžadovať peniaze výmenou za kontakt s maloletou. Kvôli jeho odmietaniu matka systematicky blokuje komunikáciu medzi nimi. Pre poruchy osobnosti matky a vážnu nedbanlivosť pri starostlivosti o maloletu a jej výživu utrpí maloleta vážne problémy so zápchou, s ktorými maloletá nakoniec aj skončila u operačnej miestnosti v detskej nemocnici na Kramároch v Bratislave v auguste 2017, aby jej odstranili fekalóm, respektíve zhluk stolice v dĺžke 10 cm, ktoré mohli spôsobiť septikémiu a dokonca smrť maloletej. Maloletá mala iba 3 roky. V januári 2018 sa otcovi podarilo stretnúť so sestrou matky, ktorá pozná jej najtemnejšie tajomstvá. Otcovi prezradila, že od dospievania matka dostávala peniaze výmenou za sex od milionárov a členov slovenských mafií. Odvolávala sa najmä na vzťah matky s Petrom Čongrádim, s ktorým udržiavala kontakt aj v čase, keď žila v Dubaji, Spojených arabských emirátoch. Peter Čongrády alias Čongy bol nebezpečný slovenský mafiánsky boss, zavraždený v roku 2004. Bol považovaný za bossa bratislavskej pobočky mafiánskej skupiny Sikorovcov. Matka trpela od dospievania psychickými poruchami a poruchami stravovania. Z tohto dôvodu bola v psychologickom liečení a dokonca bola hospitalizovaná pre problémy s podvýživou. Sestra matky tiež potvrdila, že keď matka žila v Dubaji, strávila niekoľko dní vo väzení za jazdu pod vplyvom alkoholu, čo sa v moslimskej krajine považuje za trestný čin. Matka nebola deportovaná vďaka pomoci, ktorú dostala od občana Emirátov. V Dubaji mala niekoľko polygamných vzťahov so ženatými mužmi až po bod zničenia týchto rodín, čo je trestný čin, ktorý sa trestá väzením.
Matka žila životom vysokej promiskuity a nemorálnosti, kde alkohol, drogy, sex a peniaze boli stredobodom jej každodenného života. Od mája 2002 sa matka nakazila niekoľkými pohlavne prenosnými chorobami, ktorých je dodnes nosičkou. Napriek tomu, že vedela, že je nositeľkou týchto infekčných chorôb, matka pokračovala vo svojom promiskuitnom živote, pričom každý deň mala sex aj so 4 mužmi, konala bez vyčitky svedomia a nepochybne infikovala neznámy počet slobodných a ženatých mužov a nepriamo ich manželky a priateľky. Sex s inou osobou bez toho, aby ste ju informovali, že ste nositeľom pohlavne prenosných chorôb, je trestným činom, takmer všade na svete vrátane Slovenska, rovnako ako v Dubaji, kde matka tieto trestné činy páchala na každodennej báze. Toto správanie je charakteristické pre ľudí s asociálnou osobnosťou, ktorí sa nazývajú sociopati. V dôsledku tohto správania matka dvakrát otehotnela a následne sa rozhodla tieto tehotenstva prerušiť, čo je ďalší trestný čin, ktorý sa v Dubaji trestá väzením. Na pracovisku matka predtým vykonávala svoje pracovné funkcie paľubného sprievodcu pod vplyvom alkoholu a drog, čo vďaka malej vtedajšej kontrole leteckej spoločnosti umožňovalo matke zostať bez povšimnutia. Toto vážne asociálne správanie sa trestá väzením na celom svete. Matka si toto správanie zachovala bez ohľadu na to, kde na svete vykonávala prácu letušky. Všetky tieto dôkazy napísala matka vlastnou rukou, ktorá s úplnou ľahkosťou rozpráva svoje príbehy zločinov s absolútnou ľahkosťou. Matka má tiež históriu podnecovania k závažným podvodom a normalizovania podvodného správania. Vďaka agresívnemu a impulzívnemu správaniu sa otec stal obeťou slovných a fyzických útokov matky, a to opakovane pri situáciách oznámených polícii a rodinnému súdu. Matka má dlhú históriu asociálneho správania, kde porušuje všetky druhy pravidiel, či už právnych, sociálnych, morálnych, pracovných a tak ďalej. Matka sa dodnes domnieva, že ide o správanie normálneho človeka, ako uviedla pred psychologom Gabrielom Hrustičom. I was living a normal life just like another thousands and thousands of young women and men who go to Dubai, who have a job, who work hard, who live there, who take care of themselves and have a normal life. Je prinajmenšom nevysvetliteľné pochopiť dôvody, prečo všetky tieto dôkazy ignorovali psychológ Gabriel Hrustič v marci 2016 a psychologička Daniela Čechová v roku 2020 marec. Nedostatok nestrannosti a profesionálnej etiky v týchto prípadoch sú dokázané, keďže odborníci ignorujú všetky tieto veľmi vážne udalosti z minulosti matky, aby ju chránili bez starosti o blaho a záujmy maloletej. Stručne povedané, matkin osobnostný profil je sociopat so psychopatickými vlastnosťami. Táto porucha je definovaná ako duševný stav, v ktorom má človek dlhodobý charakter manipulácie, vykorisťovania alebo porušovania práv iných, nedostatok empatie, má reputáciu nepoctivého človeka a klamára, má tendenciu pokúšať sa zvádzať ľudí a lichotiť ľuďom vo svojom okolí pre vlastný prospech, zúčastňovať sa na riskantnom správaní bez obáv o bezpečnosť iných alebo o seba samých, a preto je bežné nadmerné používanie alkoholu, zneužívanie drog, nechránený sex a nebezpečné záľuby vrátane trestnej činnosti. Maloletá je vystavená veľmi vysokému riziku vo výhradnej starostlivosti osoby s antisociálnymi vlastnosťami. Matka už dieťa vystavila tomu, že bola svedkom toho, ako je v styku so svojimi priateľmi, ktorí sú nakoniec sexuálnymi partnermi matky. Je dôležité spomenúť, že matka nazýva priateľmi všetkých iných mužov, s ktorými má sexuálne vzťahy, aby uspokojila svoje skreslené správanie, ktoré je vďaka jej vlastnostiam v správaní sexuálneho predátora. That yes, I made mistakes in my life. I lived inappropriate. Yes, I shagged the guys and I ditched them. Yes, to you, it was like I lived like a bitch. And yes, I lived like a fucking slut. But I didn't give a fuck about, or I didn't give a fucking damn about any man. Because to me, there were things which were there just to be
whatever. I didn't care.